Dneska si zahráme Roblox, konkrétne hru Grow a Garden. Takže poďme na to. To je moja záhrada. Všetko si tu pozbierame najprv. Kokosy týchto mám plno. Nejaké jablka. Čo máme v šope. Zaujímavé. Tak ideme naspäť. Pozbierame to tu. Ešte tu niečo pozbierame. No to bude asi tak všetko. To je ešte nejaký pepper. Dobre. Ešte tu nejaké raspberry. To už všetko mám vyzbierané. Tuto z týchto taktiež. Tu sme zabili nejaké kokosy. Tuto ešte. Tu je. Tu máme ešte. Dobre. Všetko tu vyzbierame. Môžeme. Dobre. Tak to je asi všetko. Ešte tuto nejaké kokosy. Keď sa k ním dostanem. Tak. Skúsme nejak takto. Aby tak ten kokos tam bude odpočívať zatiaľ. Snáď niekedy. Ideme sem. Všetko chcem predať. Oh my god. S tým sa už dá pracovať. Pekne nám to ide. 3 milióny. Nič moc akože, ale povedzme. To je moja krásna záhradka, mám z eventu nejakú dekoráciu. Krása. No okrem toho nemám nič. No to je najúbohejšia záhrada na severi a zapracujem na tom. Pozrieme sa do shopu, či niečo by som nevedel kúpiť. Bude moja záhrada vyzerá lepšie a ne ako nejaké bezdiacké stanovisko.
Ne. Zvýšok. To Cosmetics. To Orange Umbrella. Stone Lantern. Medium. Red Pottery. Dáme toto. Blíži sa nám leto, tak nech mám takú tematickú záhradu. Stále má to 1 000 000, čo je celkom dosť ako pre mňa. Keďže zatiaľ nemám nejak extra záhradu, extra profity z nej. Ale zvládam to. Povedzme, toto bude dobrý. Po prípade dajte vedieť do komentu, či sa sem vôbec hodí tento slnečník, alebo ne, alebo na iné miesto. Napíšte. Ešte vyzbierame nejaké veci. Dobre, dostaneme sa konečne. Áno. Vždycky koľko si už viem vyzbierať. Dobre, to by som nemohol byť taký krivý, čoptavý. Bum. Dobre. Pokoj číslo 3. Dobre. Teraz super jump. Dobre. Boom. Zbierame čo sa dá. Nevyšlo. Nevadí. Snáď inokedy. To ako Mowgli vyspávame na strom. No. Alebo ne. Si to predáme. To tiež nie je plný inventár. A tak 60 000, no. Dá sa. Budeš mať kedy výstok. 2 minúty. OK. Tak, tuto by som sa s vami asi rozlúčil. Čaute. Nezabudnite hodiť like, odber, koment. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.